ruky paliatka, si zdravý útočník, tak to máš zmetku. Let's go!
Dami bundu. Feni. Sempo. Pot sen. Sen. Damça. Ivo na domi podeji. Domčo, domi, bundu. A nie si na zemi. A natáčam. Tak potom ale na stoličku. Ne, rodič alebo či je to? Toni, vedúci. Ešte raz? Nech si nechodí. Nepôjde to. Iba na tú konečku. Thank you.
Dobrá, a mohol si ísť. Adi, Adi, hľadaj na to. Poď, Adi. Blanke! Kidiu! A budem odohrať, presne, ale poď do stredu, hej, že tu. Kidiu! Luki, to sa nerozumieva, čo je krátky dvaný. Daj na zem. Pára dajú. Na tej pravej obrane musí sa naučiť hrať futbal. Som hovoril, že bude tam ten zješ. Poď ďalší. Po cíli. Poď, výborná, áno. Áno, super. No, to nebola výhoda. Poď, mi. Poď. Áno. Ajo, super. Pokračuj, tam je rozhodca. Ari, počkaj. Luky. Simo, nemáš mi. Ja to nebudem rozohrávať tam. Áno. Luky. Teď sa s tou lobtou. Zobem si ju a to do stredu. Potom ju prihrať. Poď. Áno. Cúvaj, Ari, cúvaj do stredu. Áno. Poď. Lopta, áno. Poď celý! Damian! Poď teda! Pokračuj! To není vôbec pohybe. Ivo, pred bradu! Poď, Ari, poď, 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 poď! Áno! Adi, rozohráva! Ani super! Matúš, to je tvoja hráčka, Jovana! Daj! Oroka! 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 Ešte! Áno, Silvo, poď! Hej! Čúvaj, Adi! Pozor, máte také chyby v obrane, áno? Lebo hovorím, je to krátke ihrisko, každá chyba môže znamenáť nebezpečenstvo, áno? Ale takisto je na druhej strane. Ideme do superov a budeme sa snažiť využiť za ich chyby. Áno? Matúš, dobre? Tá prvá mala byť skôr. Striedame! Podole! Striedame! Dončo dole! Damian! Damian! Tu si ako otrhnutá lavina. Tu so slimákom, ty máš hodiť loktu a utekáť. A ty ideš za slimákom. Tak pridáme. Poď, Jano! Poď, Benji, Jano! Nevadí. Obsaď hráčov! Obsadíme. Poď, Joni! Joni! Poď ešte! Jano! Joni, Maki! Maki! Áno! Áno, Matúš! Dajú na zem! Výborná hra. Poď, Matúško! Nevadí, nevadí. Výborná, Baky, nevadí. Luky. Obsadím hráčov, Joni, poď bližšie k tomu bielému! K tomu bielému! Baky! Poď, hodne! Ešte na ňo! Lopta! Áno! Adi! Ale obsadíme, my sa nečudujme. My vieme, že máme bol. Načo! Hej! Matúš! Vzadu! Dele! Daj Bakinu a hrane! Hallo.
Makis! Makis, posúvaj! Rado! Rado, viac do stredu! Joni, dobre si hlača! Rado! Ale nesem! Vyvádla Maki! Rado! Tanko trošku! Tan, zabatil! Tak! Joni! Tu máš hlača, to má Matúš! Poď! Rado! Rado! Daj, daj, to bolo stane! To na nás bol tam. Poď tam! Posiel, Joni! Pokračuj! Joni! Volor ty! Hej! Hejdi! Áno, Joni! Poď, Benji! Výborná, Matúš! Matúš! Pozor! Pozor! Výborná! Hop! Nazer! A vy táto nazer, hej? Alaj! Pocno! Kuky! Benji, poď dole! Mala za Thank you.
dole, Feri! Dočar, poď nižšie! Až tomu žltému účelu! Feri, dobre si vyhľadu. A už Domčo! Jej, Adi, sektor! Výborná prídavka, poď Adi, poď! Pokračuj! Adi, potni! Poď Adi! Asi áno, no. Mami! Čo, hráča dala go? Áno? Hádžeme, hádžeme. Chalani, čo od nás to... Oni majú, oni majú. Počkaj si, pôjde si hrať. Poď vyššie, poď Adi, pôjdeš vyššie. Poď Domi, Adi, Adinko. Domi! Poď Domi, poď! Hej! Luky rozhľava, všetky voľo. Luky rozhľava. Pred bránu, chalani, pred bránu! Máme loptu! Ješin. Výborné domy, áno! Poď, super! Je 26 skoro. Poď, Jani! Dobra.